Do projektu Red Can Striaci Maratón 2016 som sa rozhodol zapojiť preto, a nie len ja, ale aj všetci ľudia, kvôli tomu, aby aj kaderníci, tým, čo vedia, mohli podporiť dobrú vec a pomôcť tak Miške Keveliovej v jej ťažkom boji s jej chorobou. Verím, že sa nám to podarí. Do tohto projektu som sa rozhodol preto, lebo pomáhame dobré veci, robíme to už tradične. Som tu už 4. rok a veľmi ma teší, keď svojou prácou môžem pomôcť niekomu druhému. Pre túto akciu som sa rozhodla preto, aby sme pomohli dobrým ľuďom. Človek potrebuje niekedy ako keby vrátiť to dobro, čo sa jemu deje. Pretože je to dobrá vec, pretože viem, kam tie peniaze idú a viem, že pomáham konkrétnemu človeku. Príjemná akcia, kde môžeme pomôcť ľuďom, ktorí to naozaj potrebujú a nás to toľko nestojí. Prečo by sme to nemuseli robiť?